Usmievať sa? No len sa na ňo pozri. Ani veriť sa mi nechce, že už o týždeň pôjde do Smeltingsu. Kaveát Smeltónia. Najkrajšia chvíľa v mojom živote. Budem takú musieť nosiť aj ja? Čo? Ty a Smeltings? Nebuď smiešný. Ty budeš chodiť do štátnej školy, tam kam patríš. A nie, ty budeš nosiť toto, len čo to dofarbím. To je Dudleyho stará rovnošata. Bude na mne visieť ako na strašiakovi. Tebe to bude stačiť. Choď pre poštu. Choď! Prváci si so sebou prinesú 3 pracovné habity, 1 prútik, Základné vybavenie, Harry. rukavice z dračej kože, myslia z naozajstného draka, Hádam len nie z tučniaka. Ako by som... Ja chcel mať draka. ty ich máš rád? Sú to veľmi nesprávne posudzované bytosti. Veľmi nesprávne. Pekné od teba, že si nás zachránila. No prepáč, to my sme zachránili ju. Prepáč, ale možno by to nepotrebovala, keby si ju predtým neurazil. A na čo sú priatelia? A tebe sa tvoj páči, Ron? Ron? Hneď som späť. Nezahráš si šach? Nie, Neskočíme k Hagridovi? nie. Harry, ja viem, na čo myslíš, ale nerob to. Na tom zrkadle sa mi niečo nepáči. Ahoj, Hedviga. Už sa nemôžem pozerať, ako sa stále hráte s tými kartičkami. Čoskoro sú záverečné skúšky. Ja som pripravený. Zodpoviem každú otázku. Áno? Tak aké sú 3 základné prísady do elixíru zábudlivosti? Zabudol som. A čo mieníš robiť, ak sa môžem spýtať, keď túto otázku dostaneš? Odpíšem od teba? To teda nie. A okrem toho, vraj dostaneme špeciálne brká, ktoré budú začarované zaklínadlom proti podvádzaniu. To ma uráža. Ako keby nám neverili. Ďalší Dumbledore. Tomu kto urobil? Malfoy. Musí sa už naučiť ľuďom postaviť, Neville. Ako? Veď vidíš, že sám sotva stojím. Ja ťa odčarujem. Nie, len to nie. Ako ťa poznám, začal by som horieť. Tvoja narážka ma hlboko urazila, Longbottom. A okrem toho, ak ste si náhodou nevšimli, obe obočia mi kompletne dorástli. Našiel som ho. Dumbledore sa preslávil tým, že v roku 1945 porazil zlého bosoráka Grindelwalda. Ďalej. Opísal 12 možností využitia dračej krvi a prácu na poli alchýmie s partnerom Nikolasom Flamelom. Vedel som, že je mi to meno povedomé. Čítal som o ňom vtedy vo vlaku. Poďte za mnou. Hej, počkajte.
Kam idete? A čo tá protikliatba? Na tejto hodine nebudeme mávať prúčikmi ani používať hlúpe zaklínadlá. Neočakávam, že mnohí z vás dokážu pochopiť jemné a súčasne exaktné umenie výroby elixírov. Avšak tú hrstku vyvolených, ktorí majú isté predpoklady, môžem naučiť, ako ochromiť myseľ a opantať zmysly. Ako uzavrieť do fľašky slávu, uvariť moc, či dokonca oddialiť smrť. Ale je možné, že niektorí z vás prišli do Rockfortu s takými výnimočnými schopnosťami, že majú pocit, že nemusia dávať pozor. Pán Potter. Naša nová hviezda. Povedzte mi, čo získam, ak pridám do odvaru paliny pravej drvený koreň asfodelu? Neviete. Tak ďalej, kde budete hľadať, keď vám poviem, aby ste mi priniesli bezoár? Neviem, pane. A aký je rozdiel medzi prilbicou žltou a modrou? Neviem, pane. Škoda. Očividne, sláva nie je všetko. Však, pán Potter. Očividne to vie Hermiona. Asi by bola škoda neopýtať sa jej. Ticho. Daj dolu ruku, hlúpe dievča. Pre vašu informáciu, Potter, z paliny a asfodelu je taký mocný elixír na spanie, že sa z obete stane živá mŕtvola. A bezoár je kameň vzatý zo žalúdka kozorožca, ktorý vás uchráni pred väčšinou elixírov. A čo sa týka modrej a žltej prilbice, je to tá istá rastlina, ktorá je známa aj pod menom tavolín. Prečo si to všetci nezapisujete? Chrabromil. Strhávam vašej fakulte 5 bodov. Za drzosť vášho spolužiaka.